Zdravím všetkých dobrých ľudí, ktorí natrafili na toto video. Dnes by som vám chcela porozprávať niečo o portáli, ktorý sa otvoril 11.11. a presne som odkaz zachytila o 11. hodine a 11. minúte. Čiže vám to prečítam. Chcela by som ešte povedať k tomuto, že proste ten portál bolo niečo prekrásne, pretože viac menej prvýkrát som videla tú jeho žiaru a tie bytosti, ktoré cez neho prichádzali. Boli prekrásne, trblietavé, žiarivé. Bol to úžasný zážitok a naozaj ja som sa cítila doslova ako v 7. nebi. Bolo to niečo naozaj krásne. Máme odkaz pre ľudstvo. Tí, ktorí sú pri moci, či to je moc médií, kríža alebo štátna moc, s určitým zámerom zavádzajú ľudí. Nechcú, aby ľudia vedeli pravdu. Nemajú záujem o záchranu väčšiny z vás, starajú sa o svoje záujmy. Vaša planéta je popredkávaná bunkrami s tajnými chodbami a miestnosťami, ktoré majú slúžiť na ich záchranu. Hlboko pod oceánmi sú ďalšie vytvorené mestá, celé obytné štvrte. Ale nejde o vás, ide o tých, ktorí mlčia o pravde, tzv. Kométy Atlas. Prečo tá pravá pravda je schválne zatajená? Mnohí z vás už vedia, že je to galaktická výprava. Materská loď, v ktorej sú tí hlavní z planét, ktorí sa rozhodli pomôcť a ktorí majú rokovať s vedúcimi osobnostiami vašich krajín, plus naši odborníci z rôznych oblastí, ktoré si vyžadujú výskum a následne pomoc na vašej planete. Materskú loď sprevádzajú menšie lode, ktoré nás chránia. Nakoľko sme k Zemi vyslali už niekoľko signálov, s pokusom ohlásiť našu prítomnosť, vašu odpoveď vnímame ako negatívnu. O čom naznačujú aj rôzne články, ktoré miesto pravdy sa snažia vyvolať strach alebo senzáciu. Preto musíme počítať aj s možnosťami, že začiatkom budúceho roka budeme odmietnutí. Čiže ak sa zamietne náš návrh na spoločné rokovania, potom nastanú ešte ťažšie chvíle pre vašu planetu. Treba si uvedomiť, že práve kvôli týmto výstavbám, ktoré sa konajú vo vnútri samotnej Zeme, sa znásobujú katastrofy, ako sú sopky, tsunami, zemetrasenia. Zem je v pohybe. Práve kvôli týmto zásahom treba ukončiť mnohé škodlivé aktivity na vašej planete. A túto pomoc vám chceme poskytnúť. Netreba zatvárať oči pred pravdou. Vami nazvaná kométa Atlas vám nesie posolstvo lásky, mieru a priateľstva. No, takže takto. A jak som zachytila to posolstvo, tak som skúsila pozrieť sa, prelistovať si nejaké, či nájdem nejaké články alebo niečo podobné. A áno, je pravda, že tam na internete idú nejaké veci, ja som to neotvárala, len viac menej som si prečítala nadpisy a tie titulky, že sú zachytené nejaké signály a že tá kométa sa nejak zvláštne správa, že má nejaký zvláštny chvost. Niečo také som tam zachytila na internete, čiže je pravda, že keď už boli vyslané tie pokusy a signály o tom, že vlastne tie bytosti sa ohlasujú a ohlasujú svoj príchod, naozaj si myslím, že tá reakcia mala byť iná. A samozrejme, jak cirkev, tak aj samotná vláda a tak ďalej. Zatiaľ čo ja viem, alebo neviem, či vy ste našli nejaké informácie o tom, že by priznali
nejakú existenciu mimozemských civilizácií, ale ja som to zatiaľ nenašla nikde, takže tak, no. Tak ja dúfam, že snad tie rokovania budú a budúci rok ten je jednotkový a že sa začne niečo pekné pre tú našu planetu, lebo keď tak rozmýšľam nad tými zemetraseniami, tými fakt sopkami, mŕtve sopky sa prebudzajú a tak ďalej, tak áno, má to logiku a zrejme, jak sa hýbu tá zemská kôra a to vnútro samotné, tak áno, tak tie dosky sú v pohybe, takže tie katastrofy si vlastne privolávame sami. A to je veľmi smutné. Ja taktiež vám posielam lásku a objatie a teším sa na ďalšie video s vami.